Správy televízie Severka. Na Žilinskej univerzite zvolili rektorku. Školu bude viesť vo svojom druhom funkčnom období jej súčasná rektorka Tatiana Čorejová. Priblížila plány a priority tejto univerzity je v ďalšom funkčnom období. Na tlačovej konferencii sa rektorka univerzity venovala aj téme komplexnej akreditácii odborov. Je to základ činnosti univerzity. Bez komplexnej akreditácie, bez akreditácie jednotlivých študijných programov, jednotlivých oblastí výskumu, jednoducho univerzita nie je univerzitou. Žilinská univerzita sa môže píšiť významným projektom pod názvom ERAČER, ktorý univerzita získala ako jediná na Slovensku. Je to o vybudovaní výskumných tímov, ktorí budú naozaj riešiť zásadné problémy v oblasti inteligentných dopravných systémov predovšetkým. Jediní sme sa teda aj uchádzali zo Slovenska, ale bola to veľká výzva pre nás. Pri Žilinskej univerzite vybudujú dve budovy. Univerzitný vedecký park a inteligentnú budovu výskumného centra Žilinskej univerzity. Celý rok sa na týchto projektoch intenzívne pracovalo, špecifikujú sa jednotlivé časti projektu toho, čo v tých laboratóriách bude, na akej úrovni to bude vybudované a aké výskumné úlohy ďalej v tejto oblasti budeme vyvíjať. S tým je samozrejme spojené ďalej rozvoj medzinárodných projektov. Rektorka spolu s dodávateľom na výstavbu už podpísali zmluvu a práce by mali začať približne do 2 týždňov. Kvalita je pre mňa na prvom mieste. Tak ako som sa rozprával aj s pani kvestorkou, je to o tom, že my chceme dielo postaviť tak, aby sme sa za neho nemuseli hanbiť, tak aby ho objednávateľ vedel krásne užívať a záručná doba je pre mňa na to, aby sme sa to nachodili pozrieť, ako to funguje, a nie na to, aby sme to nachodili opravať. Takže určite kvalita na prvom mieste. Začíname teraz v priebehu júna, takže je tam 15 a 18 mesiacov doba výstavby, 15 je na realizáciu, 18 je na skolaudovanie. Takže máme urobené harmonogramy tak, aby sme toto vedeli splniť. A z tohto obavu zatiaľ, pokiaľ nebude žiadna nejaká nepredvídaná udalosť, tak garantujem aj termín. Nie všetko robíme vlastnými kapacitami. Určite budeme oslovovať aj subdodávateľov. Pre nás by bolo výhodné, keby to boli žilinské firmy, ale bude to závisieť samozrejme od ceny, od ich nejakých referencií, ktoré majú, od ich skúseností. Nebudeme tu natiahať žiadne firmy, ktoré nemajú skúsenosti, takže aj to je dodatok ku tej kvalite v podstate, ktorú tu nachceme. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.